Zdravím priatelia. Detoxikácia pred počatím je pomerne neznáma informácia. Ako vyplýva z názvu, jedná sa o mimoriadne potrebný a zásadný úkon pri plánovaní splodení človeka. Rodičia by ju mali vykonávať skôr, než počnú dieťa. V dnešnom zlom ekologickom prostredí a toxicite našich tiel je detoxikácia reprodukčných orgánov pre vývoj plodu viac ako dôležitá. Do zabezpečenia zdravého vývoja dieťaťa sa oplatí investovať akékoľvek peniaze, ak môžeme prispieť k bezproblémovému potomkovi. Rozumní rodičia by mali myslieť aj ďalej ako len samotné rozhodnutie mať dieťa. V čom spočíva sila takejto detoxikácie? Predovšetkým je nutné prijať zodpovedný postoj oboch rodičov k očiste tela. Samozrejme u muža aj ženy. Čas detoxikácie pred počatím by mal byť minimálne 2 roky. Len v krajnom prípade rok. Telo má totiž určitú zotrvačnosť a nie je možné vylúčiť všetky toxíny, ktoré sme si rokmi v ňom naznášali. Praktický postup je taký, že sa musí pristúpiť k čiastočnej korekcii stravy a následne previesť špeciálnu detoxikáciu. Táto prebieha v niekoľkých úrovniach. Jednak orgánová, potom hormonálna a určite sa musí vykonať detox reprodukčných orgánov muža aj ženy. A konečne mimoriadne dôležitá detoxikácia epigenetického prostredia. Až po takto vykonanej práci na sebe sme náležite pripravení na rozhodnutie vesmíru prijať do rodiny novú dušičku. Takto by mal vyzerať zodpovedný prístup oboch rodičov k svojmu potomstvu a rodičovstvu. Dieťa na svojim zdravím bude neskôr reprezentovať ako kvalitný pokračovateľ rodu. Už počas tehotenstva nás bude naplňať pocit spokojnosti z dobre vykonanej práce, čo dieťatko na informačnej úrovni zaznamená a zapracuje do svojej budúcej kvality. Porozmýšľajte, či nie je efektívnejšie popracovať na sebe radšej pred, ako potom roniť slzy nad zdravotnými problémami, výpadkom z práce a z mnohých iných osobných pocitov. Je to viac ako rozumná investícia. Dokonca nevyčísliteľná, keď ide o budúce zdravie milovaného človečika. Ak vás program oslovil, môžete si kúpiť kompletný postup s návrhom riešenia, ako krok po kroku postupovať, aby ste takúto detoxikáciu úspešne vykonali. Poďme sa nebáť žiť s radosťou a doprajme to aj iným.